Tak som si povedala, že prečo by sme aj minimali také stretnutie. A tak som sa rozhodla, že to nejak zinicujem a som sa porozprávala o tom s Oľnikou Pavlusovou a s Magdou Papanekovou a povedali, že áno, že super, že urob to. A tak ja som si myslela, že super, urob to, že mi budú pomáhať. A tak však nehovorím, pomáhajú mi, ale vlastne som bola na to viac menej, na tú celé to štartovanie sama. Myslím sa, že mňa na štúdium psychológie nahovorili dvaja moji vysokoškolskí kolegovia, keď ja som robila na riaditeľstve vodných tokov. Oni sa dozvedeli, že som maturovala na samé jednotky. A oni prišli, že Darinka, že ty by si mohla ísť na filozofickú fakultu. Otvárajú také predmety, že sociológia, psychológia. A tak sme pozreli, aké sú akože požiadavky na pohovory a tak sme zvolili tú psychológiu. Prišiel som dvoma kuframi, taký chlapec z dediny, hej, neskúsený, tak ešte boli tam také rodinné domy v Mlynskej doline, tak od toho nášho činžiaka, teda internátu, prvý dom, čo bol rodinný, tam som ich poprosil, či by som si nemohol dva kufre dať na ich povalu. Súhlasili, zobral som si zubnú kefku, také najdôležitejšie potreby, voliace, utierák a tak, slipy. A to všetko som si nechal tam. Neviem, akú dobu to už trvalo, možno mesiac, možno dva mesiace. Po tých dvoch asi mesiacoch predpokladám, že pravdepodobne v novembri alebo v decembri sme začali bývať tam na tom Mlynskej doline. Čo by nám to mohlo dať podľa teba? Ale však, no nič, iba radosť pre Boha. Čo iné tam môže byť, čo nám to... To, že si ako pozrieme, si porovnáme, že čím sme prešli, kam sme sa dostali, ako sme sformulovali sami seba. A tak som si povedala, že takýto elektrotechnici si to zorganizujú, že však ja som organizovala prvý seminár na Euro a prišlo tam do 200 ľudí a bola to brnkačka, no ale poviem tam, toto bolo oveľa, oveľa. Tak najskôr som ako začala tvoriť zoznam, lebo som nemala zoznam. A potom som prišla na to, že musím sa obrátiť na ten odbor informatiky. Aj som sa obrátila a oni mi potom urobili ten výťah toho nášho ročníka. Poslali mi to mailom, lenže bohužiaľ s tým, že tam boli kontaktné informácie z toho 72. roku. Servus, ahojte. Oni ma pozvali, ja som s vami nekúšla. Ahoj. Ja som ťa spoznala. No vidíš, úžasné. Ja sa vopred ospravedlňujem. Prežila som strašné veci v živote a vždy to bolo zatvorení. Ja som už teraz psychologička na dôchodku, čo je úžasný pojem, mám ho rada. Psychológiu, ja začnem vlastne od začiatku. Psychológiu som vlastne začala študovať paradoxne preto, lebo na medicíne bola chémia. Keď som sa rozhodovala, že kam po maturite, tak samozrejme sme to doma riešili. A ja mám staršiu sestru, ktorá už chodila vtedy na medicínu. A ona hovorí, že Magda, na medicínu rozhodne nechod, lebo to sa budeš musieť len bifliť, koľko vidíš, koľko ja sedím nad knihami a tak ďalej a tak ďalej. Chod na psychológiu, tam je menej učenia. Išla tam jedna moja spolužiačka, Milka Najmanová, a tá tiež nebola dobrá z matiky a prijali ju. No, dobre, tak super, tak som sa rozhodla pre psychológiu. Som absolvent strednej pedagogickej školy v Lučenci a tam sa nematurovalo z matematiky a hneď, čo bolo prvé, tak to boli náročné cvička, hej, a prednášky z matematiky u pána Dičeho, William Diče, hej. No a ten hneď na prvom cvičku zistil, že z matematiky neviem nič, hej. Dal mi riešiť druhú odmocnina z dvoch, ako dôkaz, že iracionálne čísla, ja som ani nemal šajnu,
že čo to je iracionálne číslo. No tak aj mi vtedy povedala, že tu nemáte šancu na tejto škole. Môj otec mi zomrel, keď som mala 12 rokov, bol lekár a bola to pre mňa neuveriteľná životná autorita. A nikdy sa u nás doma nerozprávalo o tom, že čo budeme, jak budeme a ako budeme s týmito štúdiami, ale kdesika vo mne bolo také, akože, tak mala by som akože podržať tú tatínkovú štafetu. No ale jak čas plynul, jak prišlo gymnázium, jak došla organická chémia s tými šešťiarkovými chlievikmi, tak skončil môj celý záujem o chémiu. A potom nejakým takým zvláštnym riadením osudu som stretla jednu kamarátku z okolia, kde som bývala, a ona už bola na psychológii. A ona mi o tom rozprávala a priznám sa, že z toho všetkého, čo ja som si v živote čítala, čo som, a čo ma vždy zaujímalo, tak som si povedala, ja si tú prihlášku na tú psychológiu dám. A zobrali ma. Menom sa Jana Nováčková. Absolvovala som psychológii v roce 72. Bydlela som v Bratislave, vlastne som sa tam narodila v Bratislavie, ale byli sme česká rodina, rodiče sú Plzeňáci. No a po absolvování v tom 72. jsem odešla do Čech. Když jsem přišla do Bratislavy z naší malé dědiny, tak naozaj to byl pro mě taky dost velký svět. Veľa prispôsobování a tak. Pamätám si prvé, keď som išla na príjimačky, stretla som sa vo vlaku s Toňou. A odvtedy sme kamarátky, bývali sme na internátu aj spolu. A tak, takže to bola prvá moja kolegyňa z vlaku. A to bolo náhodné stretnutie náhodné v tom vlaku? Náhodné stretnutie, aha. Áno. Ona išla zo Spišskej Novej Vsi a ja som tiež tam nastupovala, ale aj keď bývam teda tam v okolí Spišského hradu, ale teda ten jeden rýchlik nás doviezol sem. No a na príjimačkách tá pani doktorka Kovalíková naozaj, že z východu, že dobre, že tam treba posilniť. Tam psychologov nie je to tak, že teda ako sme urobili pohovory a zabrali nás, aj Toňu, aj mňa. No a potom sme bývali na internátoch a tam sme sa teda viac kamaratili. Ja si vlastne ani nepamätám, že by sme ročníkové nejaké seansy mávali. Ak sme sa poznali, tak poznali sme sa vlastne bližšie cez tie internáty. Áno, tí, čo sme žili na internáte, tak to bolo ako fakt naozaj také, že dosť podrobne sme sa poznali. Tak ja som si povedala, že vyštudovať vysokú školu sa dá, keby človek poctivo študoval za 2 roky. Ale keďže študentský život je taký zaujímavý, aký je, tak popri tom som sa venovala aj takým spoločenským záležitostiam. Hrala som divadlo, spievala som v jednom klube. Proste dosť som intenzívne žila aj ten mimo študentský život. Ale napriek tomu som nestíhala všetky skúšky na čas a opakovala som tie skúšky. Dokonca aj promócie som potom mala neskoro ako vy, pretože som nejakú štátnicu tam nestihla urobiť na čas. Ale neľutovala som, lebo som medzi tým začala pracovať vo výskumnom ústave Akadémie vied, národnostné menšiny, etnické skupiny, a to ma nejak potom posunulo ďalej aj v tom profesnom živote. Naozaj som bol vykolejený tým, že prvýkrát som bol z domu preč. Hej. Bol som prvý chlapec v rodine, dosť tak starými rodičmi trošku aj možno hýčkaný, i keď som z toho športu, aj z fyzickej práci som vyrasal v poľnohospodárskej rodine, veľa sa pracovalo, mali sme krávy, kone, čiže ráno sa už o 4. napájalo, sečka sa robila, že tie morálno-volové vlastnosti som v sebe mal, ale som sa ocitol v takej neznámej situácii, že bol som citovo viazaný veľmi na rodinu, na starých rodičov, a zrazu toto všetko padlo. Nemohol som si dovoliť, aj kvôli tej matematike hlavne, aby som častejšie chodil domov. Čiže bolo to taká neurotizácia, že ocitol som sa v takej situácii, ktorej som mal čo robiť, aby som si zachoval akú takú rovnováhu. Hej? Že proste, že spávať, učiť sa a tak ďalej. Na športovanie nebolo v tom momente ani pomyslenie, hoci som maturoval z gymnastiky a z rôznych ďalších športov, že som bol jednoznačne orientovaný na šport, aj sa predpokladalo, očakávalo, že budem teda pokračovať na fakulte telesnej výchovy a športu. No ale
ja som si zvolil túto psychológiu, tu sme mali ako predmet. A... Ako sa stalo, že si ju vybral? Tak dosť nešťastné, ja som nikdy nebol na peniaze orientovaný skutočne, ale jeden učiteľ, nie matematika, ale slovenčiny, Vaňo, Miro Vaňo, mi povedal, že no, taký priemyselný psychológ, to je veľmi dobre, ten aj dobre zarába, hej. No, možno, že to zohralo nejakú rolu, ale ťažko povedať, no. A keď proste som zvládol tú matematiku, evidentne aj začalo ma to baviť a možno som zistil, že mám aj nejaký talent na tú matematiku, že som dokázal potom dávať stáže svojim spolužiakom, hlavne už potom, keď prišla tá štatistika a tak ďalej. Ten Dič začal mi byť ako obľúbený učiteľ, dokonca keď som sa už opovážil na železnú studienku vybehnúť, že trénovať, tak som stretol náhodou Diča a zistil som, že on je náruživý turista. Akurát bola taká Chumelica či Fujavica, hej, že snehová, to bolo asi v decembri a on mi vtedy povedal, že brada, to je nemožné, čo ste dokázali. A ja som si povedal, nemôžem mu to povedať, ale keby on vedel, čo všetko som postúpil, lebo ja viem, že napríklad jedna spolužiačka ma vtedy volala na rande, hej. Ona chodila na kone, hej, a ja som mi povedal, že nemôžem, lebo proste som v situácii, kedy mi ide o to vôbec, že či tu na v tej Bratislave ostanem a tak. A Nikdy som nerád vzdával, ani preteky som nikdy nevzdal, takže toto sa asi vyplatilo. No. Tím, že sme byli česká rodina, tak ja som byla asi mnohem citlivější na ty nacionalistické vlny. A, takže takové ty poznámky, že Čechůni obsadili nejlepší města, takové to, ta mentalita obětí, jo, to jsem vnímala už na základní škole, jak do nás cpali, jak na hodinách slovenštiny, tak teda v dějepisu, jak slovenský národ trpěl a jak mu kde kdo ubližoval. A můj táta byl pracant. Jo, opravdu pracant. A takže jsem viděla, že toho, čeho dosáhl, jo, dosáhl ne proto, že teda jako někomu ukradl nejlepší město a tak dále, byl vedoucí výroby pozemních staveb, jo, což jako pro nestraníka byl úplně strop, že jo, pak už byli jenom náměstci. Takže mě to prostě dráždilo. A taky samozřejmě, že jsem tam měla kamarádky, kamarády, dobré známé, ale většina, s většinou z nich jsem se o tomhle bavit nemohla. Tak upřímně řečeno, jako tohle byl důvod, proč jsem chtěla zpátky do Čech, protože jsem se cítila Češkou, jo, takže jsem chtěla do Čech. Já jsem chtěla už teda během studia, jsem táta nepovolil, byl malej diktátor. Taky si vzpomínám na 68. Kdy já jsem cítila, jako, že to je o té svobodě, jako o příslibu té svobody. A když jsem chodila jako na ta studentská shromáždění, tak to bylo zase o tom nacionalismu, jako v té Bratislavě. Jo, takže jsem tam potom přestala chodit už, jo, protože tohle mě neoslovovalo, jo, protože jsem to viděla nějak jako hlubší problém, než teda ten nacionalismus. Já jsem těž bol, který se zúčastnil těch manifestací na Devín a prostě kto ide po chodníku, nemiluje republiku a tak ďalej. Čiže sme boli do toho, na Husákové prejavy sme chodili a tak ďalej. Čiže človek sa dal vtiahnuť do toho, samozrejme. Ono, človek nemôže nevnímať aj politickú situáciu, veď od toho sa odvíja aj život, aj súkromný a tak ďalej. Niektorí chlapci sa aj viacej angažovali. Viem, že boli aj na pohrebe, napríklad Palacha, myslím, že to bol Sabol, Laco, hej, ktorý tiež k nám, asi s nami nezačal chodiť, ale potom, možno to boli aj ďalší, hej, ktorí nám zase odovzdávali správy z toho,
No, proste, keď boli nejaké hokejové stretnutia, tak to boli zápätí, manifestácie, toho všetkého som sa ja zúčastnil. Ja som sa stala obeťou vtedy, keď ako strieľali tam z tej veže kostola pri nemocnica u milosrdných, je to dneska, tak tam strieľali a zabili tam niekoho pred tou poštou. A my sme boli vtedy s manželom na námestí, lebo vlastne v 68. roku presne keď ako mali prísť, keď prišli tí Rusi, tak my sme 20. boli na centrálnom trhovisku v cirkuse. Tam som prvýkrát videla tri veľké slony a vylezeme z cirkusu a nechodili autobusy zo Šavka. A sestra bývala práve v Klingerovej kolónii. Tak ma Luboš išiel ako pešo sme išli, lebo autobusy nechodili. No a ráno sestra hovorí, že vykradli obchod. Vykradli obchod tam Klingerke z potraviny a jej manžel bol v Slovnafte a oni ich tam všetkých nechali, lebo museli akoby pred Rusmi brániť Slovnaft, aby ho nezabrali. A sestra mala malé dve deti a ja som začala plakať, lebo s Lubošom sme mali ísť na prvú brigádu na Chmel. Práve toho 21. A ona mi hovorí, že prosím ťa, čo reveš, však ja tu mám dve malé deti a ty kvôli nejakému frajerovi tu navyrevovávaš. Že pozri sa, ja nemám mlieko, chleba, čo tam tým deťom jesť. Tak sme tu zostali jeden deň a to som sa zúčastnila ako tých tankov na námestí, tam pred Večkom sme boli. A zrazu začala streľba, tak sme utekali a tam bola oproti v klubu taká mliekareň. No a jak strieľali všetci a ľudia liezli do tej mliekarne a tá pani ťahla tú roletu kovovú dole a Luboš bol vomnutý. Ja som liezla za ním a mne oškreli chrbát. Ja som mala normálne oskalpovaný chrbát. Ja hovorím, že som tiež obeť revolúcie, že som mala oskalpovaný. No a potom sme museli z Bratislavy odísť, pretože sa tu nedalo nič kúpiť jesť. Ja sa pamätám, že sme z tej Klingerovej kolónie prechádzali na Palisady, manžel býval na Červeňovej vtedy. No a bolo už ako zakázané po 10. hodine chodiť po ulici a my sme už išli, keď chodili tie tanky normálne s odistenými samopalnými a my sme sa pod branami, keď sme videli, že idú, museli schovať, lebo sme sa nejak neskoro rozhodli z tej Klingerovej prejsť pešo na tie Palisády. No a potom sme z Bratislavy odcestovali. Mm-hmm. Takže to... Ale pamätám si na Ervina Šťavu, ako hrdinský ležal na karimatke v tej hale univerzity, hlavnej tej hale, kde sme mali teda imatrikuláciu a promociu, on tam držal hladovku protestnú. On bol ten hrdina našej triedy, však som to aj Ervinovi napísala, že Ervinko, ty si hrdina našeho ročníka a ty keď tam nebudeš, ty tam budeš chýbať. Neviem o tom, že by ešte niekto z ročníka bol tak uvedomelý až vtedy, akože držal hladovku a protestoval. V 69. som sa vrátila z Nemecka na jeseň. No a postupne sa už potom zavreli hranice. Aj keď sme to neverili, ale stalo sa to. Viem, že boli nejaké zhromaždenia v PKO, kde Husák vykrikoval, že naše hranice nie sú korzo. Na to sa pamätám, to tak to vošlo do histórie, že naše hranice nie sú korzo. No tak proste sme tu ostali zavretí zrazu. My sa museli na to prispôsobiť, hoci nám to padlo za ťažko, lebo my sme vlastne boli tá generácia, kedy sme aj maturovali a už bola vlastne sloboda, Pražská jar a tak ďalej, tak akože my sme dostali do Vienka skôr takú voľnosť. No a padlo nám to dosť za ťažko. No ja som potom neurobila skúšku zo štatistiky, lebo Diče bol nekompromisný a trval na tom, že aby sme to proste vedeli tak, ako on si to predstavoval. No a som nikde na matematiku nebola. To, čo sa nesplnilo, že Milka Najmanová išla
na psychológiu a dostala sa, lenže Milka Najmanová emigrovala do Švajčiarska, povedzme si rovno. A Milka Najmanová pravdepodobne vyštudovala vo Švajčiarsku psychológiu a tam aj žila. Takže ona nežila tu. Tak ja som musela ostať tu žiť aj s Dičom a s touto jeho výbavou, takže ja som išla do ročníka nižšie. Tam som sa musela vysporiadať s tým, že som prepadla kvôli štatistike, z čoho bol problém doma zase, lebo moja mama tvrdila, že to je ako keby som bola prepadlík, proste, že to je ako úplný horor a tak. A musela som sa zamestnať. A vlastne najťažšie, vlastne jediná skúška, ktorú som opakovala, bola tá štatistika od toho DJ-o. Ani neviem, že či som ako nešla na prvý termín, alebo som neurobila, ja si to už presne nepamätám. A viem, že v tom Berlíne my sme vtedy ako robili také fabrike na výrobu kondenzátorov. A Lydia tam ešte zostala, ona tuším, že tú štatistiku mala, ja som v auguste odchádzala, alebo v septembri som mala tú štatistiku. Takže akože, kto urobil DJ-ho, tak ten vlastne ako... Ale on akože, no tak myslím, že on bol predovšetkým matematik a on veľmi ani nevedel interpretovať použitie tých metód. Mm-hmm. A že bol trošku ako, že nepatril na tú fakultu, však potom to ako, on chudák aj dosť zle skončil, on sa vedel rozčulovať dosť, taký hnevlivý človek to bol a viem, že zomrel na akutný zápal pankreasu. Mm-hmm. Čo je krutá smrť. A že to bolo aj vďaka jeho mentalite a povahe. Vďaka tým určitým ľudským chýbám. A že robiť strašiaka a preriedovať ľudí cez štatistiku je trochu divné. A psychológie. No, potom som mala ešte problém, keď som robila diplomovú prácu. Tam bola práve na tie školskú zrelosť romských detí a tam bola použitá metóda, ktorá bola prevzatá z anglického prostredia. A ja som mala spor s môjim konzultantom, doktorom Adamovičom, v tom, že som mu povedala, že ten test mal byť prekreslený. Tam boli proste obrázkové testy, ktoré ako... mali vypovedať o chápaní a rozumovej schopnosti detí. A tam boli obrázky, ktoré nechápali ani dospeli. Tam bola treba spračka, ktorá na našom území neexistovala. A rôzne také veci tam boli. A tým, že som mu akože otvorene povedal, že toto je problém, tak som mala s ním akože trochu akože rozpor. Zozbierala som dáta asi od 150 detí, a navštívila som aj romské deti v romských rodinách. Dokonca mi boli ponúknutí novorodenci. Jeden novorodenec, že paničko, zoberte si, však ja ich mám koľko a vy ešte nič nemáte. No a tedy som už vlastne konštatovala, akože v závere mojej práce, že tie deti nevedia držať ceruzku, že musia teda chodiť do materskej školky a tento problém tu máme stále. Odtedy je 45 rokov. Že sa to stále ako točí na jednom mieste. A myslím, že dneska je tá situácia ešte horšia, ako bola vtedy, lebo rodičia boli zamestnaní, deti museli chodiť do školy a boli integrované tie deti. Teda aspoň tu na území tohoto západného Slovenska, tej Devinskej Novej Vsi, v Lábe a neviem, kde som to ešte bola, v takých ďalších obciach, tak to boli 5-6 detí, 10 detí v triede. A dneska máme vlastne celé lokality, že sú vlastne na okraji spoločnosti, že sú vlastne v getách. No, takže tá situácia je ešte desivejšia. Najsilnejšie na mňa asi zapôsobil pán profesor Kondáš. Však toho sme všetci milovali. On proste prišiel a bolo vidieť, že on je rád, že nás vidí a že my sme radi, že vidíme jeho. Potom ďalšia taká osobnosť,
bol docent Dobrodka, aj profesor Pardel samozrejme, a ešte pani docentka Kovaliková, sociálnu psychológiu, ktorá prinášala, a Maršalová, ktorá metodológia. Toto ako sú ľudia, ktorí sú moji. Moji učiteľia. Prakticky spomínam asi jenom na dva, na Kordáše a na Dobrodku. Jako osobnostně, bezkonkurenčně byl docent Dobrodka. Je fakt, že on byl forenzní psycholog. Jo. A na rozdíl od toho Kondáše, který si tak jako hlídal ty budoucí konkurenty, tak ten Dobrodka byl natolik jakoby zralá a suverénní osobnost, že on prostě nám říkal, co ho v té chvíli napadlo. Jo? Nehlídal si jakoby know-how, jo? Protože to jeho vědění bylo opravdu tak široké, že opravdu neměl potřebu si hlídat, jo? Aby neřekl něco, prostě, co je jenom jeho, nebo něco takového. Jo? Takže na Dobrodku nejvíc vzpomínám. Taky jsem u něho dělala teda diplomku nakonec. Jo, vzpomínám si, tehdy jsem to měla teda jakoby za zlé, dneska naprosto chápu, jako co udělal. On najednou těsně před dokončením neměl čas. Jo. A když jsem mu to tak jako trošku vyčetla, tak on říká, no, jako i Fena pouští ta svá štěňata z huby dolů. Jo. Takže opravdu člověk najednou musel zmobilizovat v sobě, co v něm bylo, a ukázat, co v něm bylo. Jo. No. Nebylo to příjemné samozřejmě, ale jako říkám, dneska to oceňuju dokonce. Jo. Že toho byl schopen. No, zřejmě byl opravdu i dobrým psychologem a dovedl odhadnout, jako kdy si to může dovolit, že jo, jestli tam ten potenciál je nebo není. Že jo, ale tak jako Diče, statistika, to byl zážitok každá hodina, jako on si vymyslel. Dal si nadiktovať príklad na tabuľu, veľmi zložitý a tak. No, nech sa páči, potom mi to vypočíta. No, takže on bol taký originálny veľmi. Aj teda tá skúška bola, stala za to, aj tak urobila som ju našťastie. A tam bola veľa kapacita, tak, čo sme si ich vážili. No, takže to nás učil pán Rudáš, pán Kondáš. Pán profesor Pardel, jeho prednášky všeobecnej psychológie. Knižky sme nemali, okrem Rubinsteina, to ani nejdem hovoriť. To, ale naozaj sme na tých prednáškach štvorhodinových sedeli a písali a takým spôsobom, že sme to ani prečítať po sebe nedokázali. Tak potom na internáte sme si sadli štyri a kto čo zachytil, dávali sme dokopy, teda ako to boli hlavne o Freudovi a také veci, ktoré ani v knižkách neboli, možno nemohol on preložiť vtedy, nie? Prvú knižku o Freudovi, to som si kúpila na Index vo Vademeku, ani tak na voľný predaj to asi nebolo. Takže to sme sa potom dozvedeli odtiaľ tieto veci, ale tie prednášky pána profesora Pátela, to bol tiež zážitok, no. Takže počas štúdia sme potom boli na jednej zaujímavej exkurzii, kromě Žiži, a to bolo tiež zaujímavé, ako na také doplnenie našho štúdia, ako tam sme toho pána Kratochvíľa spoznali, ako to neviem z jakého dôvodu vybral si ma, ako a demonstroval na mne hypnozu prvýkrát v živote, takže také dlho som ten zážitok mala v sebe, ako keď som sa... A aký príjemný, nepríjemný? Chvíľu som... možno mala aj nepríjemný, neviem, kým som sa teda ako úplne vrátila do takej reality, že áno, že bola to hypnoza, bol to zážitok, ako, a potom to už bolo fajn a spomínam na to ako na dobrú skúsenosť, akože som vedela, o čom to je. Pardel bol, myslím, vtedy vedúci katedry, hej,
No ja som bol taký psychológ, že som sa zaujímal, tak som zistil aj jeho články, vychádzali psychologické rozhľady. Matica Slovenska vydávala aj pedagogický zborník, aj psychologický zborník. No a potom existovali aj rozhľady a filozofický zborník český. Tak som o tej histórii psychológie sa začal viacej dozvedať. A Pardel bol jeden z tých, ktorý pôvodne, samozrejme potom bol Jurovský a ďalší, ktorí boli pri začiatku v tej kolísky psychológie. To bol náš obľúbený tiež pedagóg, teda Jurovský. Ale toto bolo také najdôležitejšie, spraviť teda matematiku, štatistiku a všeobecnú psychológiu. A potom sme sa konečne dostávali ku tej psychológii. Že, či už to boli potom vývinová psychológia, alebo boli to Dobrodka, bol to Kondáš a ďalej. No a títo chlapci, niektorí spolužiaci, začali aj spolupracovať s Ústavom experimentálnej psychológie, lebo tam si robili diplomovky, takže keď som tam občas išiel, tak zase veľká osobnosť psychológie slovenskej to bol Damian Kováč. A vôbec ľudia, ktorí pracovali pod jeho vedením, že dokázal zorganizovať stretnutie podunajských krajín, psychológovia podunajských, to už dneska neviem, či by sa niekomu podarilo také niečo. Čiže to boli úžasné veľkolepé veci, kde oni vydávali správy z toho Ústavu experimentálnej psychológie. A ten Laco Arbet mi to sprostredkovával. Či to bol Daniel, či to bolo Florek, či to bolo Šípoš a Ajbeková, celý rad ďalších týchto psychológov. Tak my sme tú psychológiu brali v takom širšom meritku, hej? Čiže, alebo v širších súvislostiach. Neboli sme takí, že rýchlo kvasení psychológovia, ale po nociach napríklad, keď sa dostal niekto k materiálom, tak sme si robili výpisky napríklad zo železničnej psychológie, tam, kde sa angažoval Daniel, hej? Jozef Daniel. Alebo Jožo Koščo, poradenskej psychológii. Čiže dosť sme išli do šírky, hej? A poznali sme psychológov, poznali sme históriu psychológie, poznali sme tie rôzne výskumy, ktoré sa robili. A tak nás to pomaličky do tej psychológie dostávalo, že sme sa sfanatizovali. Bažany bol taký, on bol taký žoviálny, že on sa objavil tak trikrát do roka, urobil nejakú prednášku a potom nás aj skúšal. A tie skúšky u ňoho, to sme boli tam na Legionárskej, práve v tom mojom pracovisku, ktoré on založil, aj ten výskumný ústav detskej psychológie a patopsychológie. To bolo na 4. a na 3. poschodí a prvé, druhé bola táto klinika, kde ja som robila. Tú celú budovu on získal, to patrilo predtým evanjelickej cirkvi. To sa zase po 89. vrátilo v reštitúcii evanjelickej cirkvi. A to bola pekná budova na Legionárskej. A tam nás aj skúšal Bažany a to bolo také, že my sme tam do večera sedeli a čakali na ňo, kedy on 3 hodiny proste neviem kde bol. A my sme tam na tých schodoch sedeli, čakali a proste zrazu sa objavilo 6. večera, už potom nám to všetkým dal. No a takže to bola skúška u Bažanyho, ani sme veľmi neboli pripravení, ale akože to, čo bolo odprednášané, to sme vedeli. Bažany vytvoril takú atmosféru počas skúšky, že nikto nevedel, na čom je, hej. No, potom som sa s touto rodinou zoznámil vďaka tomu, že jeho syn Braňo opakoval ročník. Ja som sa náhodou chystal do Anglicka a on mi zabezpečil bývanie u jeho mami a dvoch sestier, Amersham v Londýne. A tam prišiel aj ich otec raz, ktorý vtedy robil v UNESCO, ale zakladal psychologické laboratória u Šaha Pahlavího v Iráne, čiže on mal také široké možnosti, hej. No a potom som ho aj navštívil v Paríži, kde robil v UNESCO, aj mi pomohol s ubytovaním. No a tak sme sa zoznámili, že Braňo mi bol aj na svadbe, napríklad Bažany, sme sa zoznámili veľmi dobre ako rodina. Touto rodinou som sa potom skamarátil aj keď po tej ako nežnej revolúcii sa znovu vrátil pán Bažany a bol aj dekanom na pedagogickej fakulte tu, tak som ho navštívil a to boli už iné rozhovory, ale ako študenti sme nevedeli nikdy, na čo sme. Hej. On bol veľmi taký svojrázny, svojský. Napríklad raz mi Kostolánsky hovoril, ktorý nás učil gerontológiu, že u Mateja Lúčena, áno, ministra školstva bola porada, Bažany celý čas čítal noviny, všetci tam rokovali, ale záverečnú správu diktoval on, hej. Čiže on sa tam javil ako, že
nezúčastnený toho, tej porady, úplne iné veci robil, ale keď sa mala nejaká diktová záverečná správa, tak to bol on, hej. Čiže má zásluhu tu, že zaviedol štatistiku do psychológie na Slovensku, potom, že založil, on zrejme zosnoval tieto ústav, či experimentálne psychológie, neviem už presný názov, ako sa to volalo, predtým, a výskumný ústav detskej psychológie a patologie, možno to bolo psychologické laboratórium, hej. Potom zrejme Koščo a títo ľudia, ale bažaní po tej organizačnej stránke, že bol prepojený na toho ministra školstva, urobil pre psychológiu asi veľmi veľký kus práce. Musel mať veľký vplyv, áno, lebo on keď aj odišiel v tých krízových rokoch, 68 a 70, tak ešte dlho, v 70 rokoch bolo jeho meno ako riaditeľ na Woodpape, hoci on už bol ako persona non grata, alebo také niečo, takže ťažko povedať. Čiže malo nejaké zásluhy veľké, no a keď už dokázal zakladať psychologické pracoviska v Iráne, keď robil v UNESCO, čiže vďaka tým jazykovým vedomostiam, hej, sa presadil.